Drnky. Daj si. To je video. Ideme spolu. Drnky. A že oni sú triezvi. Drnky. Wow. Milan skaprovaný, ako vždy. Ideme ďalej. Drnky. Odkážeš. Do pice. Tak ale nohavice dole, ne? Nie ty. Ty nie. Ty. Zásniť. Ešte nie, ešte je triezvy. A najkrajší chlapec na svete. Pičovina. Never move, never mill, let's get right, alright? This is the choice of how I like. Good luck, yeah, nothing better.